Prajem pekný deň všetkým, máme tu opäť začiatok nového mesiaca a tým pádom aj čas na losovanie ďalšieho výhercu zlatej karty ako na začiatku každého mesiaca. Dnes je konkrétne 2.6., takže pristúpime k losovaniu a losovať bude dnes náš ďalší šofér. Serus, vitaj. Ahoj, ahoj, moje meno je Tomáš. Som rád, že som poctený takouto robotou teraz. Tak to sme radi. Dobre Tomáš, tak je to na tebe. Prajeme všetkým veľa šťastia, uvidíme, kto to bude. Takže nech sa ľúbi, môžeš žrebovať. No, a šťastným výhercom sa stáva. Takže šťastná výherkyňa bude Danica Dašková. Takže úprimne gratulujeme Danici Daškovej, ktorá si môže u nás prevziať zlatú kartu, je jej oficiálnym oprávneným výhercom a všetkým ostatným držíme palce do budúceho mesiaca a prajeme pekný zvyšok dňa, takže majte sa krásne a veľa šťastia.